Máme pravdu? Máte. Výborné. Šport to nie je. Prosím? Šport to nie je. Dobre. Ja som nerozumel, čo povedal, že hej, nie. Dobre, hej, nie. Chcím s čím. Počkaj, ja sa budíš šiel dole normálne. Chcím s čím? Juško sa hneď. Tu sa po slovensku už dlho nehovorí, tu sa len východňarské hovorí. Pozri sa, musíš si vybrať.